Kam ideme, Veri? Smiem prosiť? No čo je toto za veselka? Toto je... Čo je viac ako svadba milénia? Zumagu som došoferoval rovno do Borského Mikuláša, pretože tu máme jednu rodinnú veselku, ale viac o tom vám povie Verča, pretože je to jej strana rodiny. Ja som povedal, že je to tvoja strana rodiny, tak prosím ťa... Je to moja strana rodiny, je to môj ctihodný a milovaný krstný otec. Aha. Brat môjho otca, ktorý má 57 rokov. Juj, mladom manželia! Už je taký akože že ten na strane tých zrelších ženíchov. Už mám lepšie to rameno. No výborné. Môžem triasť? Ďakujem. Pozri sa, aký ste bomba. Dobre, sa ti darí. Ďakujem veľmi. Čau, čau. Ešte sa vidíme dneska asi, ne? Ak nás pozvete aj k stolu, tak hej. A vy chcete tiež prísť? Dobre. My sme mali lístkom do kostola. Vidíš to, ďakujem. Áno, to sa odovzdáva. Ja som to odovzdáva. Nazdarmo. Ahoj. No a sme v Borskom Mikuláši, čo je pre mňa najlepšia dedina na svete. Lebo som tu strávila veľkú časť svojho detstva. Mm-hmm. V lete a tuto v kultúrnom dome sa koná veselka. Ideme tam? Takže ideme teraz sa veseliť, lebo láska je krásny. Ty by si ma zobral ešte raz? No jasné, aj v Borskom Mikuláši, kdekoľvek. Ja už ďalšiu svadbu budem mať len v Borskom Mikuláši. Dobre. Ale veľmi pekná inak tá sála vnútri. To pekne nazdobili. Pekné to je, lebo tu rovno môžeme vybaviť, vieš, aj matriku. No, ja si ešte odskočím si občiansky vybaviť. Aj obecný úrad Borský Mikuláš. Ešte je tu jedna zaujímavá tabuľa. Vo vnútri, chcem vám ju ukázať, tak poďte. Čo láska moja? No ukáž tú tabuľu. Vďaka sovietskej armáde za oslobodenie Borského Mikuláša, keby niekto nevedel s pozerateľov čítať. Aha. Sme to tu oslobodili. Tak súdiac podľa toho, ako vyzerá tento kultúrny dom, to je celkom nedávno. Ale nie, vyzerá to naozaj výborne. Ideme tam? Smiem, poď, no poď so mnou. Poďte, vovediem vás na krásnu svadbu. Toto je svadba. Dostaneme do papy, tam hluba. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že budete verným manželom, a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ty si sa normálne zladila šatami s tým autom. No však ako? Sme v Borskom Mikuláši, našli sme si odkaz. Počkaj, vyťahujem. No. Možno som zle parkoval. Čaute, cifrovci. Ajej. Veronika, si nesmierne inteligentná, krásna a vtipná žena. Oh. Neklamem, daj dôkaz, aby si nemyslel, že to si vymýšľam. S tvojim manželom Matejom tvoríte dokonalý pár a skvelo sa dokonuje. Výborné, že nejakú vlečku tu točíš teraz. Milujem vaše vlogy, Helga a Veronika sú top dvojka. To je Helga. To je Helga. Ale ja mám kolegyňu Helgu v rádiu, ale ešte nikdy v živote nebola vo vlogu. Podľa mňa to mysleli na Bubu asi.
Pozdravujte Molly a majte krásny život. Barčaka z Borského Mikuláša. Oh. Barčaka, krásny, aj máš pekný rukopis, aj si neurobila gramatickú chybu. Za mňa 10 z 10. Super, pozdravujeme Borský Mikuláš. Thank you. Borský Mikuláš je top, ja vám hovorím, top. Chcete ísť niekde bývať, choďte do Borského. No, but you were trying to push. Ešte by som chcela predstaviť, lebo máme ticho, točí sa tu vlog. Šššš, YouTube. Vlog. Going. Takže chcela by som predstaviť do vlogu ďalšiu členku mojej rodiny, keďže už vlastne Paťka bola Maxi, bo toto je Saška, toto je moja sesternica. Čau. Čau. Všetci si myslia, že ja som jej otca dcera a nie som. Není. Môžem potvrdiť. Paťka. Neverím. Čau. Čau. To je Henrik. Say, Natatrov. Vidíš sa blízka. Hej, hej. Šena. Čau, švédsky manžel. Say something more in Swedish. Vad ska jag säga? Snus är väldigt bra för dig. Det gör dig väldigt stark, snygg och tjejerna älskar dig. Okej, okej. Strö deras... Nie, no... Rozprával, že snus, čož je švédska verzia cigariet, tabak v porciách, že je ako veľmi dobrý pre chlapov a že sa to ženám páči. To je Conor. Jerry, ty si Conor? Hej. Ale máš nejaké... Brácho, to sú roky tréningu. Hovedzie lítka máš nejaké príliš. Borisko, ty si Aldo? Nič, Jerry, budeš musieť trénovať ešte trošku. Sedmu makro je, keď som ešte toto ani nehral nikdy. Jasné, ale budeme hrať iné, vieš čo som pre teba zohnal? Hej, hej, Injustice 2. Presne. Karik, môj tam veľká je parádna. Však? To je aký obraz? Či chceš hrať UFCčko? Nie, však? Ne, dajme si to Injustice. Ešte predtým, ako dnes definitívne padne svetlo, som sa vám chcel prihovoriť aj s mojou pani manželkou, Veronkou, pretože máme pre vás jednu novinku, na ktorú sa tento týždeň veľmi teším a chcem na to upriamiť vašu ctenú pozornosť. Je to talk show Veroniky Cifrovej Ostrihoňovej. Silné príbehy úspešných žien a šarmantných mužov. Wow! A už je to tento štvrtok. Áno, teraz vo štvrtok 8. júna, keby ste chceli prísť sa na mňa pozrieť a na, hlavne sa pozrieť na tých hostí, nie je to o mne, tak budem veľmi rada. Je to v Lukafe v Bratislave, v centre mesta. Uh-huh. A takže ak ste z Bratislavy alebo z okolia, veľmi radí vás tam privítame. Všetci organizátori, aj ja, aj môj muž, aj všetci. A budeme sa rozprávať aj s veľmi zaujímavou ženou, ktorú možno nepoznáte, ale ktorú myslím si, že vás svojím príbehom zaujme a bude vedieť inšpirovať. A tiež sa budeme rozprávať s mužom, ktorý je šarmantný, úspešný, vtipný, zábavný, zaujímavý, inteligentný, dynamický, akčný, športovo založený, divadelne podkutý a nie je to Sajfa. Ako si povedala, že divadelne podkutý. Preto tak... som to nechala ako poslednú charakteristiku, lebo to už sme vedeli, že to nie je. Je to René Štúr, takže aj pre také ženské oko lahodiaci hosť. A budem veľmi rada, keď prídete, lístky si môžete kúpiť. Dáme kde do toho linku dole, že kde si môžete kúpiť lístky. No jasná. Predpredaj zoznam.sk, takže taká jednoduchá adresa. Nie je to akože úplne, že bohapustý product placement, lebo ja by som vás tam, keďže vás takto digitálne už trošku poznám a vy trošku poznáte mňa, tak
tak na tomto predstavení, alebo ako to nazvem, na tomto príjemnom večeri, by sme sa mohli spoznať aj nedigitálne. Takže by som bola veľmi rada, keby sme sa spoznali tak. Mm-hmm. Takže ak sa vám chce a máte štvrtok 8. o 8. čas, mm-hmm. tak vás tam veľmi rada privítam. A okay. snáď sa zabavíte, a keď nie, tak máte u mňa drink. Alebo u sajfu. Aspoň kvôli tomu sa oplatí prísť. Pada svetlo. Už musíme naozaj končiť. Aby bolo jasné, že pada, tak som vám to len chcel ukázať. Pada, snežik padá. No už tam skrátka zapadlo. Čaute.